Malá obec s jedinečným kultúrnym dedičstvom sa teší 25. výročiu zápisu ich unikátneho chrámu do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Chrám prenesenia ostatkov svätého Mikuláša je grécko-katolícky chrám v obci Ruská Bystrá, známy pre spôsob svojej výstavby. Takže kostolík bol postavený bez jedného klinca spoju na znak Krista, že niekedy bol ukrižovaný. Ako hovoríme, je to malá dedinka, ale zapísaná je v roku 2008. Bol jedna zo siedmi, ktorá bola zapísaná do svetového kultúrneho dedičstva. Takže taká veľká posta pre našich predkov. Spolu s ďalšími siedmimi drevenými kostolmi karpatského oblúka je táto dominanta obce častým cieľom pútnikov a turistov nielen z celého kraja, ale aj z mnohých ďalších regiónov Slovenska. A to je to najkrajšie, čo človeku alebo človek dostáva do svojho vienka už len v prvom rade vieru, ktorou prichádza k tomu chrámu. V druhom rade je to pozornosť rodičov, lebo oni sú tí, ktorí privádzajú to dieťa do chrámu. A potom je to samotná tá návštevnosť. A tá spruha, ktorú dáva tento chrám. A ten naozaj chrám je premodlený, je duchovný, je nádherný a krásny. Veriaci farnosti a veľké množstvo hostí si v predošlých dňoch pripomenuli toto výročie svätou božskou liturgiou, slávenou v samotnom drevenom chráme. Počas homílie bola vyzdvihnutá potreba duchovného zdravia a vďaky Bohu, spojenej aj s ďakou za toto krásne výročie. V každom čase človek by mal uvažovať presne nad týmto, že to, čo človek vidí, to, čo sa človek dotýka, čo človek prijíma očami, by mal stelesňovať práve aj vnútri ducha. A to, že my sme liečení z vonkajšieho hľadiska doktormi, tak vnútorne sme liečení práve tou milosťou Božou, ktorá prichádza do každého jedného človeka. Vtedy, ak človek si o to istým spôsobom aj pýta, ale istým spôsobom aj dostáva. Slávnosť po skončení svätej liturgie pokračovala kultúrnym podujatím v obci. Bohatý kultúrny program, na ktorom sa predstavili miestne, ale aj zahraničné folklórne spevácke súbory, spestrilo aj pohostenie a atrakcie pre najmenších. My to robíme pravidelne už 15 rokov, ešte 13 rokov, lebo 2 roky bol COVID, ale teraz je už to 15. výročie a pripravili nám hlavne naše ženy, naše obecné, či dedinské. Máme tu 10 kuchárov, sú označené s logom a pripravili perfektné nám jedlá, postenie, za ktoré mi vďaka. A máme aj každoročne na znak toho, máme liturgiu, potom je presunku, tomu tak je aj kultúrne podujatia.